Aj v Martine máme krasokorčuliarky. Krasoklub funguje už 12 rokov a snaží sa viesť deti k umeniu pohybu a udávať aj tomuto jedinečnému športu na ľade v rámci regiónu Turiec Smer. V dnešnej dobe už vlastne máme pretekárky, ktoré aktívne reprezentujú vlastne krasoklub Martin. Chodia na preteky slovenského pohára, ktoré sú pod záštitou slovenského krasokorčuliarského zväzu. Dievčatá v klube máme v rôznych vekových kategóriách, v podstate od tej naozaj prípravky, od tých menších, tých je momentálne 6, ktoré sa zúčastňujú tréningového procesu a už v tých súťažných kategóriách máme dievčat 12, od 7 ročných až po dospelákov. Piruety aj skoky trénovalo 11 mladých krasokorčuliarok začiatkom júla na letnom krasokorčuliarskom poldennom kempe. Tréning bol rozdelený do dvoch častí. Prvá časť tréningu ako teraz je sklzová, kde sa vlastne trénuje sklz po ľade a druhá časť tréningu je zameraná na skoky a piruety. Zvládnuť 2 hodiny na ľade a hodinu suchý tréning za 1,5 deň v tréningovej hale, kde je teplota okolo 0 stupňov, bolo určite náročné. Dievčatá nemajú žiadne chrániče, ktoré by ich ochránili pri tých pádoch, takže samozrejme, pokiaľ sa stane nejaká chybička, tak ľad im to vráti. Ľad je tvrdý, takže sú aj slzičky, ale vždy po chvíľke sa dievčence otrasú a vrátia sa na ľad a bojujú ďalej. Aké je krasokorčuľovanie? Čo tu všetko na tréningoch robíte? Je to zábavné, lebo pani trenérky vždycky to čo vymyslia, že buď s kruhom, s mimoňmi, s klobúčikmi, so všetkým. Veľmi ma tento šport bavil, zaujal ma a chcel som to vyskúšať. Som rada chodím, že keď sú tu aj pani trenérky. Je ti s nimi dobre? Áno. Mladé krasokorčuliarky sústredením v Martine svoju prípravu neskončili. Pokračovali na kempe v Liptovskom Mikuláši. Rozvoj krasokorčuľovania v Martine ovplyvnilo aj to, že športovky nemajú k dispozícii novú tréningovú halu a tým rozšírený počet hodín tréningov. Milí diváci, viac vám o tomto umeleckom športe prinesieme v relácii zo športovej kuchyne.